Mám tu 3 plné tašky nákupov z Ukrajiny, takže poďme sa pozrieť, čo som kúpila za 70 eur. Čipsy s mäsom a hubami. Čipsy so zelenou cibuľou, čipsy s bielými hubami, kvázi vifonka tom yum, kvázi vifonka pad thai, sucháriky s príchuťou nejakej šunky a horčice, ďalšia vifonka pad thai, tom yum, višňový likér, korenie ku mrkve, sucháriky s príchuťou syra, sucháriky s príchuťou smotána zeleň, takisto sucháriky s príchuťou smotána zeleň, ale tieto sú v inom tvare. Takýchto mám 3. Veľké pivo, ja alkohol nepijem, toto je všetko pre frajera. Kvás, toto je nealkoholický nápoj, ktorý trochu pripomína pivo. Slnečnicové semienka, 2-krát. České pivo, ktoré podľa mňa sa v Česku nepredáva a ďalšie pivo Pilsner. Čipsy s príchuťou kraba, oplátky, ktoré už sme trochu pojedli v aute, ďalšie korenie k mrkve, sucháriky s príchuťou kraba, cukriky, čaj s bergamotom, Cezar omáčka, ďalší čaj, tento sa volá, že champagne, ale nie je to šampanské, je to také jahodové, tam je čierny čaj, zelený čaj, milujem ten. Rôzne omáčky k ryžovým cestovinám, sucháriky s príchuťou lobstera, unagi omáčka, veľa cukrikov, a ešte tam zopár mám, ďalšie cukriky, citrónové wafle a wafle s lesným orieškom a ešte tu wafle s jahodami. Ďalšie slnečnicové semienka. Toto sú sladké trubičky. Buldaky, ktoré sú mimochodom na Ukrajine drahšie ako u nás na Slovensku. Ešte cukriky. Moje obľúbené čokolády, ktoré sa trochu v aute roztopili, ale nevadí. Ďalšie oplatky čokoládové a naposledy tu máme pivko. Toto je všetko, ďakujem za pozretie a napíšte mi, čo by ste chceli z toho všetko ochutnať.